Volám sa Mária Korytková a ja a moji spolužiaci sme študentmi Strednej zdravotníckej školy tu na Michalovciach a sme zapojení do projektu Máme radi Slovensko, kde chceme zviditeľniť známe osobnosti z nášho zemplínského regiónu a chceme poukázať na ich dôležitosť. Dovolte mi prosím, aby som vám položila zo pár otázok. Takže, bolo vašou túžbou už od detstva stať sa maliarkou? Isté, že áno, pretože som vyrastala v takom kultúrnom prostredí. Totiž moji rodičia boli učitelia a v takej známej zemplínskej obci, ktorá nesie vlastne aj tú pieseň Ej Zalužické poľo s ružami okolo, čiže ja som rodáčka zo Zalužic, tam učili moji rodičia a práve na tú školu chodili dosť význačné osobnosti, s ktorými som sa ja ako decko stretávala. Bol to Karol Plicka, ktorý prvý znotoval Ej Zalužické poľo, aj v kronike ho mám, aj s podpisom, čo dal mojim rodičom. Potom prichádzal Martin Beňka, ja som sa mu dívala poza chrbát na to, čo kreslí zemplínske dievčatá v krojoch. Potom Bartolomej Urbanec, čiže boli to Desider Kardoš, potom z maliarov Nastia Miertušová. A ja som vlastne v tej kultúre, alebo v tom kultúrnom dianí žila a preto sa aj na mňa to možná trošku uchytilo a potom aj moji rodičia boli veľmi nadaní. Mamička, aj otecko, mami ich kresby v pamätničku, ktoré oni kreslili aj deťom na tabuľu a tak, že som niečo zdedila. No jasné,